Hobbymánia a Mr. G vám prinášajú podcast Nemám čas nudiť sa. Ahojte, krásny večer, tu je Mr. G a v ďalšej epizóde Nemám čas nudiť sa je so mnou Daniela a Daniela jazdí na kamióne. Ahoj. Ahojte, prajem všetkým krásny deň. Volám sa Daniela a teda som vodička kamiónu. To je niečo veľmi zaujímavé. Ja osobne by som o tebe naozaj nevedel, ale moja žena a sleduje takéto veci a pre ňu to bolo naozaj inšpiratívne, že človek s tvojou postavou, útlejšou, a dokáže odriadiť taký obrovský stroj, ako je kamión. Aby sme hneď nepreskočili úplne na to, skúsme najprv začať tým, že čím si chcela byť, keď si bola malá? Chcela som byť akože viacerým, ale nie, naozaj táto láska k autám tu bola akože vždy, ale úplne od malá to nebolo také, že by som chcela ísť vyslovene za ten volant. Vlastne, jak som skončila školu, som si vyskúšala prvú prácu za volantom a vlastne som pri tom ostala. Akurát, že sa to začalo vyvíjať tak, že chcela som stále viac a viac, až to došlo teda na ten kamión. Poďme naspäť k tej prvej práci, ktorá bola za volantom. Aké veľké bolo to auto? To bol obyčajný Roomster, taký pick-up. Autodiely som rozvážala. V podstate cieľene išla za tým, že ideš sa motať okolo aut. Áno, len ako nevedela som konkrétne čo, že či chcem robiť obchodiačku, alebo chcem robiť naozaj toho vodiča. Boli tam myšlienky kadejaké, ale vlastne ak som si skúšala túto prvú prácu, tak hneď ma to chytilo. Aj celkovo tie autodiely, auta, motať sa okolo toho, tak to so mnou išlo. Až ma to trošku začalo akože nudiť, že iba to, autodiely, lebo však robila som pre viacero firiem. Až som potom išla na dodávku, ktorá mi bola po roku malá. Tak som sa rozhodla, že idem teda skúsiť kamión. V akom veku začala tá túžba, alebo teda nejaká ten záujem o auta? 19 rokov som mala, keď som išla do prvej práce. Predtým, keď sa vrátime ešte ku strednej škole, tak ťa neťahalo napríklad ísť na automechanika? Ani nie, ja som vtedy chodila pri kone. Zaujímali ma poľnohospodárske stroje. OK. Takže najprv som rozmýšľala, že pôjdem na takú poľnohospodárskú školu, že budem chodiť na kombajne, na traktore a tak. Nejak to nevyšlo. A išla som teda na obchodnú akadémiu, čo ma ale teda moc nebavilo. A nevedela som prakticky vôbec, čo chcem po škole robiť tým, že ma to nebavilo. Ale potom prišla táto príležitosť brigádne. No a zistila som, že mi to vyhovuje, tak som pri tom akože ostala. Ja sa musím priznať, že ja mám poľnohospodárskú strednú a dokonca som aj jazdil na traktore. Nespravil som skúšky. Ono to prebiehalo tak, že v podstate všetko prebehlo v poriadku a potom sme mali jazdy. Ja už sedel som v tom traktore a už som len videl, ako takto beží inštruktor a ukazuje mi. Hej. Tak som išiel celú skúšku, som išiel na ručnej. Som to nepochopil vtedy. Super. Nevadí. Nemám vodičák na traktor, ale zatiaľ mi to nechýbalo. Jasné. Ale poznám akože chalanov, ktorí jazdia napríklad na tých kombajnoch a to je tiež celkom akože veľký stroj. Hej, je to zaujímavé, ja som si to vyskúšala. Hej. Mňa to bavilo vtedy, hej. Čiže prešla si od nejakého v podstate do 3,5 tony, prešla si na väčšiu dodávku. Kedy prišiel ten zlom, že idem si robiť teda vodičák na kamión? Mňa to stále lákalo, stále som nad tým rozmýšľala, už som to vtedy aj našim povedala, že by som to chcela skúsiť. Oni ma stále o to odhovárali. Moja mama vedela, že strašne si to chcem skúsiť. Jedny Vianoce mi kúpili poukážku na skúšobnú jazdu na kamióne. Povedala som si, že idem si to reálne vyskúšať, lebo ja som predtým v kamióne fakt, že nesedela, lebo som nemala ani s kým, ani nič. A buď teda toho zlaknem, alebo sa do toho zalúbim a pojem do toho. Očividne iskra preskočila. Áno, to bola sobota, kedy som mala tú skúšobnú jazdu na tom kamióne a vlastne hneď v pondelok som bežala do autoškoly dať si prihlášku. Aj si dlho šetrila na to, aby si vôbec si mohla spraviť? Áno, veď aj toto ma trošku akože nie, že odradzalo, len dlho som sa nad tým aj kvôli tomu to rozhodovala, lebo som si nechcela na to požičiavať peniaze ani sa upísať do nejakej firmy. Hej. Ale našetrila som si na to sama. Preto mi to aj tak možno, že trošku dlhšie trvalo. Ale neľutuješ to rozhodnutie, proste je to čo ťa naplňa. Rozhodne to neľutujem, to nikdy nebudem ľutovať. Ja som sa chcel ešte vrátiť k tomu, že kto ťa viac odhováral? Bol to otec alebo mama, kto ťa viac odhováral? Asi obidvaja takým tým svojím spôsobom, vieš, že mama sa viac teda o mňa bojí, ocino hovoril, že pre ženu a takto, vieš, no. Tu by som nadviazal a ukradnem tú otázku od mojej manželky,
že to asi musíš mať veľa bratov, keď ťa to tak ťahá k takémuto niečomu. Nie, mám iba jednu mladšiu sestru, nemám bratov. A dokonca ani v rodine nemáme žiadneho kamionistu. A teraz, keď si zoberieš ten tvoj taký bežný deň, ako to vyzerá u teba? Tak ráno záleží buď od toho, že či idem z domu, alebo v tom kamióne spím, lebo niekedy spím doma, niekedy v aute. Tak napríklad, keď spím doma, ráno nejakej 5:30 idem do závodu nakladať. Keď naložím, počkam si na papiere a teda vyrazím na cestu na miesto vykladky. Ako vyzerá starostlivosť od tvojho tátoša? To tam nemôže byť bordel, to tam mám čistejšie ako doma, vieš. Skúse, utieram, leštím prach, potom tam máme takú tú pištolku, ten stlačený vzduch, poufúkujem, hej, prach von. Tak je to pohodlnejšie ako doma. Je, ale počkaj, to ja som normálne už minule bola z toho taká, že doma. Mala som tam nejaký prach, idem to vyfúkať a potom mi došlo, že bože, veď som doma, nie som v aute, jak to vyfúkam? Akože minule mali v Lidli kompresor. Jaj? Dík za tip. No bežní ľudia majú domáce kino v obývačke, ty tam môžeš mať áno, kompresor. Áno, vlastne, hej, to je pravda. Ako sa stretávaš s nejakým takým akože pohľadom ľudí, keď príde nejaká diskusia k tomu, že čo robíš a ty povieš, že jazdím na kamióne. Aké sú reakcie? Tak väčšinou sú samozrejme všetci ľudia v šoku, že či to myslím vážne. Prečo? Sa ma pýtajú prečo, z akého dôvodu, ako ma to napadlo. Ktorí sú takí, že wow, niektorí klobúk dole, niektorí, že či mi šibe. Beháš teda aj akože po celej Európe, alebo máš len Slovensko, alebo čo je tvoj región? No ja jazdím Slovensko a Čechy zatiaľ. Koľko tak bežne za deň najazdíš kilometrov? Prvá otázka. No podľa trasy. Nemám to nejako akože zrátané. Niekedy mám kratšiu trasu a niekedy v takej tej dlhšej trase najazdím aj 600 kilometrov, hej, trebárs. A na takej kratšej nejakých okolo 300 možno. Medzi tým máš teda nejaké nákladky a tak, a ty máš aj potom akože papier aj na ten vysokozdvižný vozík, alebo to ťa všade nakladajú oni? Nie, nakladajú ma oni, lebo ja mám cisternu. Aha, takže žiadny vysokozdvižný vozík. Nakladajú ma oni, bože. No, ešte sprosté asi, že? Počkaj, a koľký ťa bežne nakladá? Jedna hadica. To musí byť veľká hadica. Vráťme sa, bavíme sa o cisterne. Aké tekutiny do teba, alebo teda do tej tvojej cisterny tankujú? Ja prevážam chemiu. Ja som mal tak akože v hlave, keď sme začali o tých autodieloch, ja som myslel, že si pokračovala aj teraz vlastne v nejakom tom akože smere. Ma rozhodila tá tvoja hadica. Keď prevážaš chemikálie, ty musíš dopredu plánovať aj to, že kade môžeš a kade nemôžeš ísť asi, že? No lebo volá sa to ADR. ADR-ka znamená, že prevážam veci nebezpečné pre život a životné prostredie. Aj na toto sú zákazy pre túto ADR-ku. Napríklad niektoré tunely, niektorými tunelmi nemôžem prejsť, alebo niektorými úsekmi, kde sú nejaké jazera chránené a takéto veci. Teda musíš počítať s týmito obmedzeniami, tak veľa ťa to zdrží na tej tvojej ceste? Áno, niektoré sú akože také obchádzky, ale také čo s tým spravím? Keď si zoberieš, tak veľakrát v zime je zákaz cez klak a aj tak tade idú. Takže... No, ale tak to nie sú normálni. To tam je problém niekedy víz aj keď je mokro. Áno, však to je také zvláštne, že to sme sa bavili a teraz zase nadviažem na to. Máme tu v Prievidzi také tie zázračné mosty, výškové obmedzenie. Aj tak každú chvíľu vidíme, že teda tam niekto cúva. Tu si by trošku dala teda nejaký ten svoj názor na to z tvojej strany. Čo by možno pomohlo pre takéto veci, aby sa to kamionistom nestávalo? Určite lepšie označovanie. Ja to stále hovorím, keď sa ma na to niekto opýta, že je to tam zle značené. Tebe sa stalo niekde, že si pošla a zistila si, že OK, a idem cúvať nejakú trasu? No most to vyslovene nebol výškový a takto. Stalo sa mi jasné, že som zle odbočila, tak som musela vycúvať alebo otočiť sa niekde. Hej, no však to je také. Stane sa. Pomínala si, že už jazdíš rok. Ako si na tom s cúvaním aj s vlečkou? Už lepšie. Ako začiatky boli ťažké a ako ja nevravím, furt je to také, že keď máš zlý deň, tak tancúvaš aj 4 razy, aj 5 razy a potom máš dobrý deň a nacúvaš to tam na jeden krát. To je od cviku. Ja to obdivujem, lebo ja mám problém aj s vozíkom za osobným autom cúvať, takže... A to je od cviku, o praxi, to sa dá zvyknúť. Ja väčšinou mám tendenciu už, dobre, tak ja sa vyrovnám, odopnem vozík, pretlačím ho a toto ty asi nemôžeš spraviť. No, tak veľmi nie. Keď si s cisternou, tak ty potrebuješ niekde naozaj tak precízne zacúvať, ako
keď máš teda skriňu, ktorá sa musí akože dostať k tým dvierkam, aby tam vošiel. Tak ono, hej, no väčšinou plachta, lebo skriňa sa cúva do tých... ramp. No hej, na tú rampu. A ja cúvam pri rôzne stáčacie miesta. Lebo ja keďže napájam aj hadice a jedno s druhým, no je to trošku iné ako plachta. Nemáš horlaviny alebo niečo také, že... Aj horlaviny som už prevažala. Nemáš to spojený trošku taký strach, že by sa mohlo niečo stať? Zdravý rešpekt, ale strach... Rešpekt musíš mať, aby si bol proste opatrný, ale určite som není taká, že bože, čo keď niečo sa stane, vieš. Pri tej tvojej ceste k tomu, že chceš byť kamionistka, ty si spomenula, to bol tvoj sen. Mala si nejaké také akože momenty, možno pri tom, keď si ešte robila vodičak, že rozmýšľala nad tým, že to nedáš? Zo začiatku, jak som začala už robiť, lebo vieš, keď si robíš vodičak, to je úplne iné, ako keď už nabehneš do tej praxi a zistíš, o čom je tá robota. Vodičak odjazdíš si, urobíš skúšky a potom príde realita. No, toto ma zaujíma. Tak boli začiatky ťažké, ale vieš, to máš ťažké asi vo všetkých sférach, si myslím, začiatky. A bolo to tak, ako nechcem povedať, že by som hovorila, že bože, do čoho som to išla, že sprostá som a takto. Bolo to také, že pre Boha, že toto je fakt ťažké a toto som napríklad nečakala a toto je iné a pre Boha, ako to dám, vieš? Taký ten prirodzený strach tam bol. Skús dať nejaký príklad. No napríklad moja prvá noc v kamióne. No a bolo to v januári, veď ja som v januári začala, čiže ja som išla prakticky ešte rovno do zimy. Išla som na takú diaľkovú, kde som teda musela prespať. Tú noc bola strašná zima, bolo asi -15. Pamätám si, že som zastavila ledva na nejakom parkovisku. Začalo strašne sneh s dažďom, púkal vietor. Do rána bolo -15. Fakt celú noc mi takto triaslo kabinou, som bola jak na lodi. Ja som nespala celú noc, naozaj som nespala celú noc, lebo celú noc som rozmýšľala nad tým, že ja sa stade nepohnem. Ja tu budem do jary proste, lebo keď som išla ešte na Vecko pred spaním, celé zľadovateľné parkovisko a vieš, ja nulové skúsenosti s kamionom, fakt ja som celú noc bola takto, že pre Boha, ja sa stade to nepohnem, až na jar. Počkaj, to si mala hneď prvú jazdu pracovnú a už si mala cez... To nebolo prvá, to bolo možno, ja neviem, 2 alebo 3 týždne som pracovala. Hej. A tak mi to vyšlo, no, že fakt to bolo fajn, som celú noc nespala, lebo som sa bala, samozrejme ráno sa mi to nejako podarilo, hej, ale chápeš, no. Na hodinku, že nemôžem. No. Keď sa bavíme o tej noci v kamióne, ja som celkom akože za také kempovanie a stanovanie a tak, ale väčšina žien má problém s tým, že vôbec akože ísť niekde v prírode a stalo sa tie také, že si bola úplne niekde mimo civilizácie, že všade tma a... Áno. Áno, akože nie veľakrát, lebo ja sa snažím fakt spať väčšinou na pumpách, kde sú tie parkoviska osvetlené takto, ale no dobre, už sa mi párkrát stalo, že nebolo to na pumpe, že to bolo, neviem, kde to bolo, niekde na hraniciach a zastavila som tam a okrem mňa nebol tam žiadny kamión, všade tma. Ja neviem si to úplne predstaviť, ja som nikdy som takú prácu nemal, ale napríklad ja keď idem akože na služobku, tak si musím sledovať nejaké hodiny, musím si dať nejakú prestávku, ale predpokladám, že vy to máte tak akože trochu aj sledované lepšie, digitálne predpokladám. Áno, jasné, to musíme dodržiavať, no. A vieš si to aj dopredu naplánovať, aby si reálne bola na nejakej takej pumpe, alebo v rámci civilizácie, alebo proste tak, sa to snažíš vyťažiť, ja neviem, 4 hodiny a keď ti to pipne, tak ideš odparkovať, kde príde. Tak musíš rozmýšľať dopredu, si myslím, pri tomto, vieš, lebo sledujem, keď mi končí buď jazda alebo výkon, tak už pozriem, ja neviem, na mape, či tam niečo je poblízku, či sa mi oplatí teraz zastaviť, alebo ešte za 20 minút trebárs tam bude nejaká pumpa, tak... Toto mi pripomína, že ja keď som išiel z Bulharska, tiež som si plánoval, že kde budem tankovať a skoro som nedošiel, lebo tá pumpa, s ktorou som počítal, tak bola zavretá. A ďalšia bola až 70 kilometrov a ja už som bol na rezerve. Dobre, ale došiel som. Tak to si mal šťastie. No môže sa stať aj toto samozrejme, no. Ty keď to porovnáš a tým, že jazdíš len Čechy, ako by si zhodnotila rozdiel medzi Českom a Slovenskom, čo sa týka jazdenia? Je v tom veľký rozdiel pre teba? Asi ani nie. Čo sa týka nejaké tolerancie od nás, šoférov malých aut? Že kto je tolerantnejší, akože Češi alebo Slováci, či myslíš to akože ako celkovo? Tak, celkovo. No daj.
No, tak vieš, no, ono strašne veľa ľudí nevie, o čom je táto, nie len že robota, ja som jeden z nich, tak. nielen robota, ale celkovo aj jazdenia s tým kamionom, že veľa ľudí je strašne netolerantných. Neuvedomujú si napríklad, kamión neubrzdíme tých 40 tón jak osobak. Na toto mám ako strašné nervy, keď sa mi niekto tam vopcha, mám proste problém to ubrzdiť, lebo ako čo, však ako nemusím brzdiť, ale on bude našalať, mne nič nebude, chápeš? To, že máme niektoré mŕtve uhly na tom kamióne. Ja to poviem z pohľadu také, kedy ja sa rozčľujem, hej? No. To sú také bežné veci, že ja idem, som rozbehnutý a zrazu kamión ide predbiehať druhého kamionistu a on sa nepozrie, že tam ide niekto rýchlejšie a v podstate potom musím fakt brzdiť. Jednoznačne je to jednoduchšie dobrzdiť na tom osobaku ako na kamióne, ale mi to tiež príde také, že vtedy si zanadávam za tým volantom. A potom sú ešte momenty, kedy proste predbieha a nestačí mu predbehnúť jedného, pustiť tých, čo sú za ním, ale ide 3-4 predbiehať naraz. Trvá to aj 4-5 minút a mne to príde, že to je proste večnosť. Končí mu výkon, hľada pumpu. Ale to ti naozaj veľa spraví, keď napríklad aj keď idú do kopca. Keď je jeden prázdny, tak jemu to ťahá, druhý je naložený, neťahá mu to. Poješ za ním, ja neviem, 80, keď môžeš ísť 90 a ponáhľaš sa, lebo ti naozaj môže končiť ten výkon alebo tak. Mhm. No a toto sú presne veci, na ktoré my sa úplne inak pozeráme, keď sme za tým volantom. A naozaj, a ja som to úprimne tak, ako to je, keď som za tým volantom a niekedy veľmi nadávam. Nemám poňatia o tom, čo to je. Viem, čo to je sedieť dlho za volantom. Nemám poňatie, čo to je sedieť za takým veľkým kolosom, ako je kamión. To je v podstate spojené aj s nejakou takou zodpovednosťou a poďme ešte k tým slepým uhlom, lebo to je tiež niečo, čo nie veľa ľudí vie. Čo všetko ty vidíš, alebo respektíve čo všetko nevidíš za volantom? Rozmýšľam, ako by som to povedala, lebo sú tam také určité mŕtve uhly. Napríklad, keď sa ti spája do jedného prúhu. V určitom momente ja to auto nevidím, keď sa mi tam chce vopchať. A to je práve napríklad ten mŕtvý uhol. Počkaj, kam keď sa ti chce vopchať, akože z pripájacieho pruhu? Z pripájacieho pruhu, že však platí striedavé radenie, samozrejme. Čiže ja jedného určite pustím, len keď sa mi tam chcú naravať ďalší dvaja a v určitom momente už ho nevidím. A vtedy sa stáva to, že ten vodič osobného auta, on netuší, že ja ho už nevidím v tom momente. Vtedy sa tam vopchá a vtedy ho môžem nabrať. Toto je ale veľký problém, čo si všímam pravidelne, a to není len akože na Slovensku, ale aj vo viacerých krajinách. Teda cestujem tu akože celkom dosť. Ja mám pocit, že veľa šoférov nemá poňatia, keby dodržiavali to striedavé radenie. Veľa zápcham by sme sa vyhli. Tak. A to teraz na všetkých, čo pozeráte, apelujem. Ano. Treba si na to dávať pozor. Vždy sa snažím toho jedného pustiť. Mňa, keď púšťam toho jedného, tak ma to nezdrží. A keď sa tam napcháte 4, tak to zase zdrží všetkých ostatných na tej hlavnej ceste. Čiže toto ja chcem poprosiť naozaj. Treba sa nad tým zamyslieť. Má to zmysel, prečo sa to tak robí. A ďalšia vec, keď chcem odbočiť ja s kamionom, napríklad na nejakej svetelnej križovatke, alebo respektíve do nejakej užšej uličky, stojí tam takto auto. Ja si potrebujem nadbehnúť, koľkokrát aj do protismeru, aby mi to vydalo, aby som, ja neviem, nechytila obrubník alebo podobne. A ani toto nechápu väčšina tých ľudí na osobákoch. Že niektorí to chápu a niektorí sa začnú rozdrapovať a začnú cúvať ešte na mňa. Reku, vieš, tak ale ja som dlhá, chápeš to? Čo mňa napríklad rozčľuje veľakrát a hlavne v Bulharsku a v Rumunsku to strašne robia, že teda nás učili v autoškole, že aj keď ješ po diaľnici sú 3-4 pruhy, tak proste sa držíš vždy v tom právom. Áno. A ja sa to snažím naozaj dodržiavať, aj keď teda idem a predbieham, tak za každým sa vrátim do toho pravého pruhu. A sú ľudia, ktorí si idú si 120 namiesto 130, alebo si idú 110 v rýchlom pruhu a absolútne ho nenapadne, aby sa vrátil do toho pravého pruhu. A keď ho začnem obiehať z tej vnútornej strany, to som sa inak minule dozvedel, že to môžeš, že to není akože na pokutu. Ja som to mal stále tak nejak akože v hlave. Vlastne ja nemôžem z pravej strany akože obiehať, že musím vždycky z ľavej. Ale na diaľnici, teda pokiaľ ja idem v tom pruhu a nič predo mnou není a niekto ide v rýchlom pruhu, tak ja ho môžem obehnúť aj znútra. A toto bolo v Rumunsku také akože zaujímavé, že on sa mi síce aj uhol, keď už som mu začal blikať, ale ako náhle som ho prešiel, tak on sa zase vrátil do toho rýchleho pruhu. A ja sa pozerám do toho späť, akože kokos, to má aký zmysel? Tak to neviem, to by som sa aj ja pozerala asi, no. Veľa ľudí je tak strašne arogantných, alebo teda ja neviem, či je to len sebeckosť, ale ide proste postupne sa približuje za kamión
A keď vidíš za ním, ja idem rýchlejšie a už sa dávam do rýchleho pruhu, on, aby som tam náhodou nebol skôr, tak on sa mi tam pichne, ale to, že ide o 20 km pomalšie ako ja, tak toho už netrápi. No, presne. Proste mi to nedáva, hlava mi to nebere. Teraz si zober, že ti to niekto spraví pred kamionom no. a zabrzdí. Ja si to neviem si to úplne predstaviť, aká to je sila. Koľko váži tak? Keď 40 tón. 40 tón, keď máš plnú nádrž. Keď som naložená, hej. Tak celkovo cisterna s ťahačom 40 tón. To si vieš predstaviť, keby to zramovalo v dvojtonovom aute? No však, ja o tom hovorím. Že na toto ľudia neberú ohľad, že ten kamión nezastaví za 2 sekundy. Ale potom si navine ty. Ale to máš ako s tými chodcami. A hlavne, keď už začína byť šero a teraz nielen, že je v tmavom, žiadne reflexné prvky alebo niečo, ale keď ho obehneš náhodou, že si blízko pri ňom, tak ešte rozhadzuje rukami a začne ti nadávať. No jasné. Hej? To máš tak isté ako cyklisti. Tým cyklistom. Ten náš nový zákon o tom, že musí byť 1,5 metra. Ešte v tom osobnom automobile ešte je to OK, lebo to zrýchlenie je tam celkom akože v pohode. Čo robíš ty, keď ty musíš spomaliť kvôli cyklistovi, ktorý si myslí, že mu patrí celá cesta? Dávam. Ako pohan. No nie naozaj, lebo presne ako si povedal, že s tým osobakom sa to ešte aj dá. Možno aj keď idú, pokiaľ je široká cesta, aj keď ide oproti auta, ale s kamionom to neurobím. Jednak nemôže ísť nikto oproti, jednak nemá to také zrýchlenie, ako si povedal, a jednak fakt si musím ešte väčší odstup od toho cyklistu držať, lebo ten nápor vetra z toho veľkého auta je väčší. Vieš, aby som mu náhodou, ja neviem, ho nezmietla z cesty. Ja som tiež aj cyklista. Ja mám pocit, že odkedy prišiel tento nový zákon, tak niektorí si myslia, že si môžu robiť, čo chcú na tej ceste. Najmä keď idú dvaja vedľa seba. Lebo aj to... Áno, a ešte im skús zatrúbiť. No. To áno. To ešte pochopím, keď je ich 6-7, že sú proste, aby neboli rozťahaní. Ale keď sú dvaja a potrebujú ísť vedľa seba, lebo však oni sa potrebujú rozprávať, tak si kúp horský bicykel a choď do hôr a tam sa môžete rozprávať, koľko chcete. Presne tak. A potom aj s medveďom. Preskočili sme, mňa zaujala tá tvoja prvá noc v kamióne. Čo boli ešte také výzvy v rámci toho, možno celého toho začiatku, kým si sa dostala do také komfortnej zóny v rámci toho jazdenia? Vieš to, tak celkovo to zaučenie, nielen jazdenie, akože jazdiť som sa nikdy nebala, tak musíš tam dávať väčší pozor, musíš pozerať, po akej ceste ideš, lebo nie všetko je vhodné pre kamióny. Jednak dostať sa do tej nakladky, vykladky, naučiť sa to všetko, aby som nič nepokazila, keďže ja vozím chémiu a nebezpečné veci. Bol by to asi prúser. Keby náhodou niečo mi niekde vytečí alebo podobne. Treba dávať pozor, tak mala som taký ako rešpekt. Dôvod, prečo ja o tebe viem, je prvorade moja žena, ale to, že vie o tebe moja žena, to je to, že si aktívna aj na sociálnych sieťach. Čo ťa viedlo k tomu a povedz aj, akú máš prezývku? Volám sa tam Dudley Truck. Čo ma k tomu viedlo? No práve toto, že aby ľudia videli viac o tej našej práci aj ženy za volantom veľkého stroja, aby možno trošku viac brali na nás ohľad a aby vedeli, o čom je tá práca. Najmä toto, no. Akože prioritne nie je to, že žena za volantom, ale prioritne to, že vôbec kamionista? Celkovo, hej, kamionista, naša práca, lebo fakt ľudia o tom tak strašne málo vedia. Že, no a ja som rada, lebo veľa ľudí aj z môjho okolia, aj takto, čo ma sledujú, začali to vnímať akože viac, tie niektoré veci. A dokonca mi už nejakí ľudia aj písali, že si kvôli mne začali robiť papiere na kamión. Výborne, to je super. Takže aj na motivovanie možno. Áno. Treba sa to až tak bať, pokiaľ to fakt chceš, tak treba si začať. To je v podstate jedno z mod aj tohto kanála, že sa snažím poukazovať na to, že každý máme nejaké sny, každý máme niečo, čo by sme chceli dokázať. Jediný spôsob, ako sa k tomu dostať, je začať to robiť. No presne. Čiže naozaj si sa zaťať a dať si nejaký cieľ aj za tým. Lebo snívať o niečom, to je krásne. Veľmi radi snívame. Ja som napríklad, až keď som začal robiť toto, som si uvedomil, že však som mohol aj dávnejšie. Hej? Mohol som začať skôr, kde by to teraz bolo, keby bolo keby. A tak to som si aj ja hovorila. Tak. Podľa čoho si možno vyberáš témy, čo ideš teraz natočiť, či už na TikTok, alebo si vlastne na Instagrame? Aj na Instagrame som, ale tam väčšie však Instagram fotky, iba keď tak nejakú storku. A prioritne ja točím videá o mojej práci, ako mi ide deň, hej, že ja neviem, od rána, ako sa mi darí, či som niekde na obede, ako vykladám, čo sa mi stalo a takto. Lebo vieš, no, povedzme si na rovinu, o čom je ten TikTok niekedy, čo tam dávajú nielen ženy, ale chlapi. Vieš, vysmiaté fotečky, videá, ako ti to dobre ide a ja točím videá tak, ako mi ide, že keď sa mi aj niečo nepodarí, tak to tam proste poviem, chápeš?
Takže tak, že reálne, čo sa mi deje, to tam točím. Toto je presne téma, ktorú sme mali v podstate s viacerými ľuďmi, čo tu boli, že to, čo je na internete trendy teraz, je tak veľké klamstvo, že to je až neuveriteľné. No veď práve, hej. A preto som rád, že niekto, alebo teda je stále veľa ľudí, ktorí majú podobný názor na to, že treba ukazovať tú realitu, treba ukazovať to, že nie všetko je krásne, rúžové a nablískané, ale že treba aj makať, aby sme niečo dosiahli. Ja som hlavne rád aj kvôli mojim dcerám, teda zatiaľ len jedna je v takom veku, že už tomu rozumie a vníma a nasáva všetko, čo je na internete. Preto by som bol rád, aby toho bolo čo najviac, aby sa ukazovala tá realita, že naozaj musíme sa zaťať, musíme ísť za tým, čo chceme a bez toho, aby sme aj niečo preto spravili, tak to samé nepríde len tak. Čakajú, že vyhrajú v lotérii. No. Veď toto. Ty sa pohybuješ v tej komunite kamionistov, alebo len čo ste kolegovia v rámci firmy, alebo celkovo máte nejakú skupinu tajnú? Nie, ešte s mojimi kolegovcami sa nejak extra nestretávam originál, lebo však každý má svoju nejakú trasu, ale tak stretávame sa tí, čo majú nejakú pravidelnú trasu, hej, že sa poznáme, akože z ciest mám už veľa kamarátov, čo ako medzi sebou sa tak poznáme, hej, vieš, že... Nie, ako ja sa tu snažím sa v tom nájsť také akože spojenie, napríklad keď si zoberieme, ja napríklad vapujem, a tiež sú stretávky nejaké, že sa chodíme raz za rok sa stretneme. Napríklad ja som z rodiny, kde všetci boli radioamatéri, takže chodíme na stretávky, čo sa týka vysielačiek a tak. Predpokladám, že aj ty máš vysielačku v kamióne? No áno. Na jednom kanáli fičíme. Je to sranda. Na Devine. Je to sranda, keď sa mi tam tak niekto ozve, no. Tie stretávky boli každú chvíľu a kvantum ľudí poznali koľkokrát niekde cez ETR, cez vysielačku a potom sa prvýkrát videli niekde na stretávke. Hej, však ako veľa ľudí som takto spoznala, že z ciest, alebo však mali sme aj tie zrazy teraz cez leto. Bola som aj v Trenčine, v Radošovcach, tak aj tam som veľa ľudí postretávala. Takže to býva fajn. Ako niekto povie, že už to nie je také ako kedysi, že už sa tí šoféri ani medzi sebou tak nebavia, ako to bolo. Ja neviem, nemám vodičak 20 rokov, chápeš, takže čo ja viem, ja mám zatiaľ také skúsenosti, že ja sa vždycky s niekým zakecam. Áno, ako myslím si, že si tam dosť tak akože výnimočná, alebo je vás viacej žien? No ja nestretávam, vieš čo, ja nestretávam moc ženy. Fakt reálne, no sem tam, čo ide oproti mne nejaká, akože v zahraničí viem, že je to úplne bežné, hej, že tam jazdia ženy aj na cisterne, aj na plachte, aj kade tade, ale ja čo jazdím Slovensko a Čechy, málo som ich stretla, málo. Osobne ja neviem aj, či som sa vôbec takto, že niekde na parkovisku asi aj nie. A tak ja jazdím s cisternou, tam ženy ťažko stretneš. Ale prečo? No, lebo... Je to taký veľký rozdiel? Akože... No lebo to je ADR-ka a to ti veľa ľudí nechce robiť, lebo to je nebezpečné, vieš? Aha, že kvôli tomu? No. A tam k tomu potrebuješ ešte aj nejaké dodatočné školenie? No však ADR školenie. No čo to znamená to ADR? Lebo už si to zopakoval niekoľkokrát a bolo mi blbé sa opýtať, že však dobre, no poď. No je povolenie na prevoz nebezpečných vecí pre život a životné prostredie. To máš aj napríklad benzín a nafta, aj to je ADR-ka. A to väčšinou hovorím, že niektorí chlapí dávajú ruky od toho preč, že nechcú to kvôli tomu, že to je nebezpečné, že tam je veľa zákazov, že policajti na teba dávajú možno viac pozor, hej, a podobné, takže je za to. Keď už si prišla k tým policajtom, tak ako sa k vám policajti správajú? Je to také, že naozaj by si na vás nejako akože číhali, alebo hej? Myslím, že áno, veľa ľudí by to povedalo. A čo tak akože kontrolujú, lebo čo ti skontrolujú na cisterne, že či máš správne papiere? Čo mne na cisterne, však mne môžu aj rodný list pomáhať skontrolovať. No už som zažila takú kontrolu, veru. Nestačí sa osmiať na drogy mi robili, traja tam boli, neboj sa. To bolo zaujímavé vtedy, hodinu ma tam držali asi, no. Tak čo tak akože kontrolujú? No všetko mi kontrolovali, v podstate výbavu celú ADR-kovú, či mám správne všetko, lebo tam je akože veľa takých vecí, nejdem to dopodrobná, hej. Tam mám všetko v tej výbave, či mám všetky papiere, povolenia v poriadku, celý ten štos, hej. Moje papiere, samozrejme, povolenia. Potom mi kontrolovali na palubovke, či mi niečo nesvietí. Osvetlenia, nejaká, hej? No, či mi osvetlenia všetky správne svietia v naťahači, na cisterne. Gumy mi kontrolovali, či mám v poriadku. Svietili mi brzdy, či nemám vyšľahané. STKčku, či mám
Kokso, čo mi to ešte... No, to bola tedy riadna kontrola. No a ešte aj testy na drogy mi robili. Lebo ja, jak som zastavila, tak dal mi fúkať a niečo sa mu nezdalo, lenže ja som vtedy jedla ovocný šalát. Ešte sa ma pýtal, že či som niečo jedla a že jahody, banán som mala nakrájané. A on iba, aha. No a potom, že otvorte ústa a robil mi túto stier z jazyka, že na testy na drogy, no. A potom, že však áno, že čistá som, reku, však samozrejme, že som čistá, preboha, to kto si dovolí šoferovať kamión ešte s nebezpečným nákladom pod vplyvom drog. Ale povedal mi ten český policajt, že normálne sa to stáva. A vtedy vlastne... Ja by som čakal, že keď už zastavia kamión, policajti a zbadajú tam ženu, tak proste také uvoľnenejšie bude, vieš? Vieš čo, ako ktorý, ale zas... Podľa toho, či je slobodný. Nie, ale tak... Neviem. Ako nevravím, že by ma zastavili, že by boli drzí a hnusní na mňa, alebo také. A zase ani ja som tiež vždy slušná na čo, vieš. Mám byť nasratá, alebo niečo, veď je to ich robota, tak čo. Ale nie je to zase úplne tak, že usmejím sa, neviem čo. Vieš, no to kontrolovať musia, ale nedali mi vtedy, v podstate mi ani nič nenašli. Hej. Tuším, že len sa im nepačilo, že čo som to aj baterku tam musím mať a baterky som nej nemala pichnuté. Tak to im vadilo, že za to by mi mohli dať pokutu, ale povedali, že teda, ak dám dole tabulky, tak mi pokutu nedajú. Ja mám tabulky na čelnom skle, takú svietiacu a takú moju špezetkovú a ono by si to nemal mať. Ani v Čechách, ani tú poličku a takto, no. V podstate nič by si nemal mať na tom čelnom skle, tak som povedala, dobre, nám to dole. No som ty kokos, ale niektorí chodia ako vianočný stromček vysvietený. Hej. Akože to je pekné, len no. Keď sme pri tých svetlách, stalo sa mi párkrát, že som proste už vyšiel v noci a neskoro som preblikol naspäť diaľkové, šiel oproti kamionu a ten keď rozsvietil tak som ešte 4 minúty nevidel. Ale to je pekné. Ako to musí byť sila a ty máš tiež také akože aj do hore? Nemám, vieš čo, zvonku to ja nemám nejako porobené. Aha, lebo to keď majú tam ten rad tých reflektorov na streche, tak to musí fakt vidieť, jak cez deň. Skús porozmýšľať nad nejakými vtipnými príhodami, ktoré sa ti stali. No, tak ja mám vtipný každý deň. Okay. Lebo tak naozaj, vieš, tak keď som niekde na pumpe alebo na nejakej nakladke, tak sa cítim niekedy jak estradné vystúpenie, lebo každý tak na mňa hladí a tak, vieš. Takže tieto pohľady a takto. Dostala som defekt. Bola som na pumpe skrátka, našťastie. A jak som vystupovala z auta, tak mi kričí chlap, že asi mám defekt, lebo niečo mi tam fučí. Fučala mi teda guma na cisterne, na návese. Tuto vedľa je hneď servis tej pumpe našťastie, takže choďte tam sa opýtať. Som utekala do toho servisu a taký starší pán tam bol a ja, že dobrý, že prosím vás, opravili by ste mi defekt. Čo? Či by ste mi prosím vás opravili defekt? A na čom akože? Lebo to bol nákladný servis, hej? A ja, že však na návese. Na akom návese? Reku, na návese na cisterne. A to vy ste prišla s kamiónom a s cisternou. Áno, poď sem! A kričal tam na nejakého kolegu, vieš? Že poďte sem okamžite, poďte sem, toto ste ešte nevideli. A prišli a teraz, že no čo by ste povedali, na čom prišla slečna? Na osobáku alebo na kamióne. Oni zostali, vieš, takí akože mimo a neviem čo. Tak potom im to tam začal rozprávať a ja teraz ľavú smutku, ako hovorím si, tak ja tam stojím, boha, guma mi tam fučí pri stoja, nechápeš a on tu rieši, na čom som ja prišla, že či to je možné. Vieš, tak polku servisu tam zhábal len, aby povedal, že či to videli. No. Takže, ale ako to dobre dopadlo, nejak som tam prešla, defekt mi opravili, mali zo mňa zážitok. Mi povedali, že mám prísť aj častejšie, lebo už dávno neboli všetci mechanici pokope. Alebo som prišla, to sa mi ako bežne tiež stáva, že prídem na nejakú výkladku, teraz vystúpila som z auta, idem na tú vrátnicu tam a sa ma pýtajú, a kde je šofer? Že ja som šofer, vieš. Keď mám skúsenosti s kamionistami, tak je to niekde v nejakom podniku a väčšinou je to tak, že majú problém s tým, aby načas zobrali tých kamionistov. Mm-hmm. Že oni tam majú nejaké tie sloty, kedy on má prísť. Áno. A v tom čase ho musia vyložiť, mali by, hej? Lebo inak má on problém. Áno. Hej? Sa zase niekde presunúť alebo niekde čakať. Najhoršie je to piatok. Je, no. Ako hej, ale to majú väčšinou tí, čo jazdia s plachtami, alebo tak ja tým, že mám cisternu, tak ja väčšinou nikde nečakám. Dobre si vybrala. No ja som spokojná. A mňa to baví, takže hej. My sme to už načali, lebo však ty si povedala, že tie začiatky sú také akože zložité. Ja by som to trošku preniesol na to,
o čom hovorím ja. A to je taká tá komfortná zóna. Vlastne každý človek má nejakú takú tú bublinu okolo seba, ktorá je tá jeho komfortná zóna. Keď pracujeme na sebe a začneme sa venovať niečomu novému, čo sme ešte nerobili, tak ona sa tak postupne nafúkuje. No jasné. Tebe sa ešte stále nafúkuje, alebo už dosiahla ten comfort level, kde už si istá všetkým, čo robíš? Není som si určite úplne na 100% všetkým istá, však zase jazdím iba rok a si myslím, že to je málo. Aby som, chápeš, vždycky sa mám čo učiť ešte. Ty ma môže ešte nejaká vec prekvapiť. Alebo čo sú také momenty pre teba, kedy si povieš, že tak toto ešte není úplne, že v tomto nie som ešte úplne doma? Zatiaľ som taká, že bojím sa ísť inde ako Slovensko a Čechy. Prečo? Že ešte toto, neviem. Ale hlavne tým, že ja neviem žiadny jazyk, vieš, mne jazyky nikdy nešli, takže ja sa bojím, že by som sa nedorozumela, že keby sa niečo stane, alebo tak, vieš, ako veľa ľudí mi hovorí, že však veď, a máš tam Poliakov, keby niečo, a veď môžeš niekomu zavolať, a veď cesty sú všade rovnaké a tak, ale... Keď si zoberieš Európu ako takú, Poliakmi sa dohovoríš, s Rumunmi sa dohovoríš, s Bulharmi, aj so Srbmi sa dohovoríš. Jedine, kde sa nedohovoríš, tak to je Maďarsko a tam ti ani angličtina nepomôže. No veď práve. Mne sa stalo, minule som bol v Maďarsku, kolegovci a tak, že teda ideme si niekam posedieť. Ja som bol jediný, ktorý bol mimo centra ubytovaný, takže som tam musel prísť autom. Sa nedalo veľmi blízko prísť tým autom, musel som byť úplne zase mimo tej pešej zóny. Uložil som si pre istotu do telefónu polohu auta. Celú cestu do Maďarska nenabíjalo. Čiže ja som išiel, síce navigačku som mal zapnutú, ale nenabíjalo mi telefón. My keď sme už večer tam prišli, ja som prišiel z hotela na tú večeru s ostatnými. Keď už sme končili, tak ja pozerám, telefón vybitý. No super. Neviem, kde je hotel. Neviem, kde je auto. Super. Auto som našťastie našiel, ale to proste nenabíjalo. Sadol som do auta a začal som jazdiť po tom meste, našiel som pumpu a mám reku, super, na pumpe sa spýtam. Nespýtam sa, lebo keď som skúšal angličtinu, tak proste nie. A to vonku bolo celkom akože dosť mladých ľudí, by som povedal študenti okolo 20-25 rokov. Tak som na pumpe kúpil aspoň nabíjačku do zapalovača, že keď už to nenabíja cez to zabudované USBčko, tak reku cez to budem nabíjať. Som tam ešte pol hodinu čakal, kým sa to dostatočne nabilo, aby som mohol zapnúť telefón. Ja som mal pocit, že v dnešnej dobe už všade tí mladí ľudia, ale v Maďarsku nie. Počula som o tom, že tam je problém. V podstate Európa áno, dohovoríš sa všade a všade majú záujem aj sa s tebou akože porozumieť, krem teda maďarských susedov, ale inak som akože nemal nikde problém. Dvere máš otvorené. Možno sa na to odvážim, uvidím. A ku podivu všade naokolo majú lepšie cesty. Povedal by si to. Čím to bude? Teraz ja by som chcel od teba ešte odkaz. Niečo, čo by si chcela odkázať ľuďom, ktorí nás sledujú. Tak ja by som chcela, aby sa tí ľudia správali, alebo respektíve boli takými vodičmi, akých chcú stretnúť na cestách. Aby boli možno tolerantní aj k nám, ale celkovo, lebo nerobí to dobrotu, vieš, keď je niekto agresívny, ponáhla sa, potom vznikajú z toho zbytočné patálie, nehody a podobné veci, takže... Určite si to treba uvedomovať. Ja to musím povedať z pohľadu toho vodiča osobného auta. Tiež veľakrát si zanadávam, keď proste... Je to tak ako medzi nami vodičmi v osobných automobiloch je veľa netolerantných a arogantných a neviem akých. Tak je nás zase aj veľa takých, čo sme tolerantní. A takisto si myslím, že aj medzi tými kamionistami možno sa nájdu nejakí, ktorí si myslia, že sú sami na ceste. A preto sa pridávam k tebe. Či už si za malým autom alebo za veľkým autom. Presne tak. Dávaj pozor aj na ostatných. Presne. Dobre si to zhrnul. Tak by som to ja povedala. Mne sa ľúbi celkom taká akože vec, čo sa teraz dosť rieši, a to je, že ženy a muži nezarábajú rovnako. A ty si zrovna taký svetlý príklad, kedy žena robí tradične mužskú robotu. Máš pocit, že v rámci toho, kedy ty si zamestnaná tradične mužskom povolaní, že by si mala nižší plat ako tí chlapi v tom? Nemám tom odvetvi? Mne sa väčšinou zdá, že naozaj keď si vyberajú to, aby porovnali, že ženy zarábajú menej ako chlapi, tak zoberú niečo, čo není porovnateľné. Hej? Že všetci vieme, že tí murári a remeselníci a podobne zarábajú viac, dokonca niektorí zarábajú viac ako ja, kde som v riadiacej pozícii. Nejdem sa sťažovať, že on zarába viac. No ja som krehký na to, aby som robil manuálnu prácu. Takže... Nemyslím si. Tak ja robím takéto odvetvie. Takže... No ale presne o to ide, že
že keď už by sme sa mali baviť o tom, že ženy akože zarábajú menej ako chlapi, tak ty si presne ten príklad toho, že keď si v tom odvetví, kde to je, by som povedal prevažne mužmi ovládané odvetvie, hej, tak tam keby to bolo viditeľné, že ty zarábaš menej ako oni, tak vtedy akože pritaknem, že tak asi máte niekto pravdu. A dokonca ty tým, že asi máš takéto špeciálne... ADR. Aj to mám. Tak predpokladám, že možno ešte zarábaš aj viac ako niektorí iní kamionisti. No. Hej, čiže na budúce sa nesťažuj a sprav si ďalšie papiere a začni s cisternou. Je to lepšie platené. Ešte keď si zoberieme časovo, koľko času stráviš ty akože v práci? Hej, lebo za volantom asi nestráviš toľko, čo reálne stráviš v práci, lebo však musíš mať tie povinné nejaké prestávky. A ešte možno aj presuny potom na prázdno a tak. To sa ti ráta celkovo do výkonu, ale vieš čo, ako kedy, podľa toho, akú trasu chytám, lebo hovorím, že niekedy sa vrátim z tej výkladky domov a niekedy idem na umývarku, lebo keď nakladám ja iný produkt, tak musím ísť na umývarku cisterien a zase idem naložiť niečo iné a zase pokračujem v ceste. Čiže záleží to od toho, ako mám trasu. Tých 300 kilometrov, tak dajme tomu, že idem na 6:30 a vrátim sa o nejakej 5:30 domov. Bo ja som si myslel, že jedna cisterna je proste len na jednu vec. Nie. Môžeš tam nakladať aj inú vec, inú chémiu, ale vždy sa musí ísť na umývarku. Čiže musí to prejsť nejakým čistiacím procesom a že som sa naučil niečo nové. Hej. Takže mám aj takéto dni, že napríklad nejdem domov, ale idem ešte nakladať niečo iné a tedy väčšinou aj spím v tom aute a tak. Na tom premenlivé to mám fakt, ja nikdy neviem nejak to predúžej. Proste ako príde robota. No a máš aj plejko v kamióne, alebo niečo také, televízor, alebo vieš tak? Vieš čo, nie, ale mám tablet, si nosím so sebou, alebo čítačku kníh, ja rada čítam. Povedz ešte nejakú zaujímavosť, niečo, čo možno nie každý vie o kamióne. Nie, ja viem napríklad to, že by mali mať maximálnu rýchlosť 90 km v hodine. No však áno, to sme obmedzovaní, to mi viac ani nevytiahne. No a keď si prázdna? Ani tam je obmedzovač. Maximálne, keď idem dole kopcom, hej? Ale no vážne, že ho pustíš, že sa rozbehne, ale on ti to nevyťahne, lebo to je obmedzovač. Nemôžeš ale ani, lebo sa ti to zapíše do tachografu. A keď ťa kontrolujú, tak môžeš mať potom prúser z toho. No počka, a keď si úplne bez návesu, tam není zvýšená rýchlosť? A není stovka, alebo tak? Chceš niekoho pozdraviť, alebo niekomu niečo odkázať, lebo dala si všeobecný odkaz pre všetkých vodičov, či už sú to osobní vodiči, alebo kamionisti, kamionisti, autobusári a všetci, čo ste tam? Hej, tak ja som rada, keď takto stretnem ľudí, čo ma poznajú a takto a že sa so mnou začnú rozprávať, prehodia pár slov a že teda povedia, že tie videá robím dobre, že sa im to páči. Vieš, že takí, že sú kamarátske, tak ja mám z toho vždy takú radosť, keď mám takú spätnú väzbu od nich. Super. Takže určite vás pozdravujem všetkých. Takže ja ti ďakujem veľmi pekne, vám všetkým ďakujem tiež a do skorého počutia. Presne tak. Ahojte. Čaute. Ďakujeme, že ste nás dneska sledovali. Nezabudnite nám dať odber.